ESG je rámec, ktorý integruje environmentálne, sociálne a riadiace riziká a príležitosti do stratégie organizácie s cieľom vybudovať dlhodobú finančnú udržateľnosť. V praxi hovoríme napríklad o uhlíkovej stope, cirkulárnej ekonomike, ľudských právach, kybernetickej bezpečnosti alebo ochrane osobných údajov. U nás v KPMG si uvedomujeme, že neustále vzdelávanie nielen okolia, ale aj samého seba je kľúčový aspekt, ako byť udržateľný vo všetkých ESG pilieroch. Preto sme na trh priniesli nový produkt s názvom KPMG ESG certifikácia. Nie je to systémová certifikácia, ale je to modulárny vzdelávací program v oblasti ESG a udržateľnosti, ktorý prepája teoretické legislatívne požiadavky s praktickým pohľadom našich lektorov. Modulárnym riešením prinášame unikátny produkt, ktorý postupne obsiahne všetky témy v oblasti ESG a udržateľnosti. V rámci prvých 4 modulov je možné sa vzdelávať v oblasti vykazovania informácií o udržateľnosti, ako správne vyplniť ESG dotazník, tu máme spoluprácu so Slovenskou bankovou asociáciou a ako správne vykazovať emisie skleníkových plynov. Ďalšie témy, ktoré chceme postupne pretaviť do modulov našej KPMG ESG certifikácie, budú napríklad klimatické riziká a ich modelovanie, cirkulárna ekonomika, management ESG dát, ESG stratégia a ESG uisťovanie. Tu dávame priestor našim klientom, aby nám dali vedieť, aké témy ich zaujímajú a tie následne zapracujeme do nášho vzdelávacieho programu. KPMG ESG certifikácia má klientov pripraviť na implementáciu ESG stratégie. Naším motom je edukáciou k spoločnému cieľu a ten spoločný cieľ je navzájom sa inšpirovať a byť zodpovednejší k našim budúcim generáciám. Ak máte záujem byť súčasťou našej KPMG ESG certifikácie a spoločne prispievať k lepšej budúcnosti, kontaktujte nás na priloženom odkaze alebo sa prihláste na odber našich noviniek. Budeme sa na vás všetkých tešiť.